Ahoj, dneska jsme ve Smolenicích, na poslední zastávce slovenského seriálu Běhaj lesmi. A já tu dneska mám kamaráda, který kromě slovenského seriálu Běhaj lesmi běhá i kompletní český seriál Běhaj lesmi. A já si tohle kamaráda nesmírně vážím. Prohání nás tady všechny na trasách neskutečně a není to nikdo jiný než Joška Hraček. Ahoj Joško. Ahoj. Joško, co tě motivuje stále běhat? V podstate radosť, jak sa povie, z tých behov a zo života, hej. A zdravie samozrejme, že ako si to hovoril, vás preťahujem, tak musím aj svoje klby, až sú v podstate hybné a v podstate to zdravie mi tým si zveľaďujem zdravie, hej. Cítim sa na svoj vek ozaj veľmi dobre. A běhal si v minulosti třeba za nějaký klub? Nie, nikdy som nebehal, ja som hobby bežec, v podstate začal som asi pred 8 rokmi behávať tak viac, vlastne z tých zdravotných dôvodov, hej, lebo mal som problémy s klbami a tak a sa mi to, na počudovanie sa mi to upravilo, takže nie, v podstate profesionálne som nikdy nebehal. A jaké je pro tebe vůbec nejoblíbenější zastávka tohle seriálu? A nebo i z té české verze z Běhaj lesy? Toto je veľmi ťažký výber, lebo mne sa každá jedna trať páči, ako má svoje čaro, hej, každá tá jedna trať. Buď je kopcovitá, alebo je rovinatá, alebo je viac v teréne, menej v teréne a to ťažko mi, nech by som povedal hocičo, tak tým druhým krivním, hej, trasám. Takže všetky sa mi úplne vyhovujú. Mám to podobný, těžko vybírat a všechny mají svoje a já ti teda děkuji za rozhovor, ať se ti daří a... Jasné, aj tebe a rozdáme si to na trať. Jasně, těším se. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give